Dobrý deň, milé tvárové joginky. Ak chcete vedieť, ako dosiahnuť mladistvý vzhľad rúk za pár minút, tak potom pozerajte ďalej. Moje meno je Zuzana Perez-Zavková a vítam vás na kanáli Lotus Face Yoga. Tak ako som už uviedla na úvod, dnes sa budeme venovať práve našim rukám. Prečo práve našim rukám? Mesiac december, nie len ten, dá naozaj našim rukám zabrať. Veľa vybojujeme, po prípade upratujeme, balíme darčeky, pomenujte akciu, ktorú práve vykonávate vy rukami, čiže ich veľakrát zvykneme opomenúť. Preto som pre vás pripravila krátku masáž, ktorá je práve venovaná našim rukám. Čo na to budete potrebovať? Obľúbený pleťový olej, prípadne masnejší pleťový krém. Chcem len upozorniť, ak budete cítiť akúkoľvek bolesť, prestaňte a pokračujte neskôr. Natrite si zo pár kvapiek vášho obľúbeného pleťového oleja práve na vaše ruky a začneme takou jednoduchou rozcvičkou, ktorú možno, že poznáte všetci, ak cvičíte jogu. A je to ako keby ste medzi rukami držali vajíčko. A začínate si rozcvičovať takto ruky. Tento cvik môžete vykonávať cca 1 minútu. Môžete počuť jemné lupnutie. To iba precvičujeme naše zápestie, aby sme mohli pokračovať práve masážou. Môžete si takto jemne pošúchať ruky, uvoľniť a môžete cítiť energiu. Skvelé. To je také teplo, keď si myslím energia. Začíname našu masáž s tým, že budeme pokračovať v podstate rozcvičke. A na čo nám slúži práve rozcvička pre masáž rúk? Je to v podstate ako aj tvár. Keď začíname aj rozohrievať a robíme tvárovú jogu, tak aj toto podporuje cirkuláciu krvi práve v našich rukách, čiže naše ruky budú vyzerať mladistvejšie, hydratované, venujeme im čas a aj našu energiu, čo je veľmi, veľmi dôležité, nakoľko pozitívne myšlienky a dobrá energia, venovaný čas nám sebe sa vždycky prejavia v pozitívnom výsledku. Môžeme pokračovať druhou rukou. Tak, teraz si to vezmeme takým spôsobom, že v podstate takýmto ťahavým, ale aj ráznejším pohybom premasírujeme našu ruku. A zoberieme to na pravú ruku. Ako som už spomenula veľakrát, naozaj opomíname naše ruky. Nevenujeme pozornosť, venujeme sa väčšinou tvári, prípadne ideme iba na telovú masáž, ale sú to aj naše ruky, ktoré potrebujú našu starostlivosť. Tak, teraz si to zoberieme len každý prst a tuto možno pocítite napätie, keď sa masírujete, čo je úplne normálne. Aj naše ruky vedia nasať stres, ktorý môžeme pociťovať počas dňa a tým pádom, keď sa masírujeme takýmto spôsobom, jemným, ale pritom dôrazným, tak môžeme odstrániť práve aj tento stres. Pokračujeme tým, že si takto ruky v podstate vytraseme. Uvoľníme. Ešte raz takto krásne zohrejeme. Nakumulujeme teplo a skúste položiť dlaň nad vrch vašej ruky. Potom vymeniť a ak cítite takú dobrú energiu, len jemne priložte ruky, ale nedotknite sa ich a môžete cítiť také sálavé teplo. Skúsiť to naopak, spojiť ruky, približiť k srdcu a ja vám chcem veľmi pekne poďakovať za to, že ste si so mnou dnes precvičili práve masáž rúk. Namaste. Krásny deň.